Nezabudnuteľný príbeh Púchova znovu ožije a hviezdny Ronaldinho sa vráti na miesto, kde zažil sklamanie. Legendárny Brazílčan opäť navštívi Trnavu. A toto je dôvod. Ikona Seleção totiž v septembri v rámci svojej show povedie výber brazílskych legend v exhibícii proti slovenským. Organizátori už zverejnili obe predbežné zostavy. Tá Kanáriková veru vzbudzuje rešpekt. Si myslíš, že som sa zlakol? Nie. Je príjemnejšie hrať takýto zápas proti nim, ako keby sme mali hrať naozaj ten ostrý. No a ak by ste si mysleli, že Brazílčania si mena našich futbalistov musia googliť, nie je to tak. Okrem Hamšíka či Ďuricu dnes spomínali ešte jedno meno. Como falei, Stott, que eu joguei. Chýba mi tu ešte Miňo Stoch, skvelý hráč, s ktorým som hrával za Fenerbahče. A Ronaldinho, ako Brazílčan vám hovorím, že ten chlap dokáže veci, ktoré iní nie. Je to kúzelník. Duel bude pod taktovkou najlepšieho rozhodcu na Slovensku, no a Brazílčania správne šípia, že domáci predsa budú mať istú výhodu. Samozrejme som Slovák, jednoducho, keď to tak odľahčene poviem, že budem ich strážiť.